Čo ti oni ti dali k tomu rukavice? Kámo, pozeraj, teraz ti urobím análnu gymnastiku. Ej! Chlapci? OK, v pohode. V pohode. Nikdy viac. Ja budem Thomas Shelby, kam neverím. Peaky blinders. Jo. Máme tu 150 subs. Chceš si vybrať, ktorý chceš? Nechcem ani jeden. Nespĺňam. Starter pack. Mrska. Mlieko. Jeden pohár, druhý pohár. Lyžičku. Poďme oné, thumbnail urobiť. Takže... Chlapci, máme to tu. Hot chip challenge. Chlapci, však to je jak veľký kondom. Hot chip. Čo ti oni ti dali k tomu rukavice? Kámo, pozeraj, teraz ti urobím análnu gymnastiku. Ej! Chlapci, jedna polovica? Dáme celé, ne? People who are brave enough to try it can experience temporary loss of speech, blurry vision, breathing difficulty, and symptoms similar to those of consuming any other super hot pepper. Also, it will make you really thirsty. Are you ready for an unforgettable experience? Chápeš, ak po konzumácii pocítite dlhotrvajúce ťažkosti s dýchaním, vyhľadáte lekárskú pomoc? Ešte skončím na poltu. Aha, odporúčaná veľkosť porcie je polovica čipu. A vypoď. 3, 2, 1. Ben. Tak to je jedno Dorito reálne. Ty kokos. Kámo, toto nechcem vypnúť. 3. Ideme celé? Nie, kámo, ja som dosratý. Timer is ready. 3, 2, 1. Nepolíkaj, kamo. Čo ti? OK, v pohode. V pohode. Si pripravil vedro, kámo? Dajte like, dajte subscribe. On to vôbec neprestáva, ale on to je horšie. Nikdy viac. Počkaj, na ľadovka, teraz to bude grieť, kamo. Vy ste jedli po tej Aj dobrý, nechceš? Kamo, ako zmrzlým si žďobem po tých 5 minútach. Ne. Na 500 sa udám ďalší. 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. No, pohoda. Kamo, vôbec nebolo také strašné ináč. Som to čakal 100 krát už. Bolo to mega zle, kámosko. Akože, bolo to zle, ale čakal som to. Ja som na chvíľku jesť, kamo, on to neprestával. On to neprestal. Fuj, kámo. Cítiš to? Čudí. Hopa. Kamo. Tak my zomrieme. OK. Takže ďakujem za pozoranie tohto. Takže ďakujem vám krásne za to pozoranie tohto videjka, ktoré bolo plné utrpenia nás, mňa, Damiana takzvané. Musíte nám odporučiť ďalší sub goal, ktorý bude na hranici 350 subscriberov a napíšte do komentu, čo by sme mali zrobiť, nejaké návrhy a niečo z toho vyberieme. Teším sa na vás v ďalšom videjku a vidíme sa. Peace out!